Pred pár rokmi to bolo najpredávanejšie nové auto na Slovensku. Aktuálne je to jedna z najvyhľadávanejších jazdeniek na našom trhu. Najstaršie kúsky už totiž atakujú hranicu 8 rokov a tak sa môžu začať ukazovať aj najväčšie problémy používanej Fabie 3. generácie pred faceliftom. Aká je teda minulá generácia Fabie v role jazdeného auta? Automobil nám do testu požičala spoločnosť AAA Auto Slovensko. Škoda Fabia bola na našom trhu mimoriadne obľúbená. Spolu s tým ide ruka v ruke aj vysoká obľúbená na poli jazdených aut tiež rozsiahla ponuka. Zákazník si tak má z čoho vyberať. Tretia generácia Fabie prišla na náš trh v roku 2014 a nahradila pre niekoho tú najmenej peknú druhú generáciu. Priniesla hranatejšie tvary, ktoré sú stále moderné. Automobil meria na dĺžku bez pár milimetrov rovné 4 metre a tak nie je žiadnym prekvapením, že jeho rajónom je meská premávka. I keď to v súčasnosti už nie je možné, Tretia generácia mala k dispozícii aj praktickejšiu verziu kombi, ktorá prišla na trho pár mesiacov po hatchbacku. Konštruktéry natiahli rázvor o 15 mm, z čoho profitovali pasažieri vzadu. V základnej výbave ste nemali veľa prvkov, chýbala dokonca aj klimatizácia, preto pozor na niektoré kúsky, predaj takéhoto auta môže byť v budúcnosti problémovejší. Základné výbavy nemali dotykový displej v strede palubnej dosky, to mali až verzie s infotainmentom Swing či Bolero, od roku 2017 aj Amundsen. S väčšou 6,5 palcovou dotykovou obrazovkou a navigáciou môže byť Fabia ešte stále veľmi moderne vybaveným autom. Pri svetlometoch si prvý majiteľ veľa nenavyberal. Okrem základných halogénových žiaroviek ste nemohli mať lepší zdroj svetla. Základná výbava mala parabolický typ svetlometu, vyššie už boli projektorové s LED denným svietením. LED predné svetlá prišli až s modernizáciou. Podvozkovo je Fabia rovnako ako každý iný automobil z kategórie malých aut, vybavená vpredu zavesením McPherson a vzadu priečkou. V druhom výrobe sú dostupné aj oba silent bloky na predné trojuholníkové rameno, rovnako aj samostatne vymeniteľný čap. Vzadu nie je čo repasovať. Dva veľké silent bloky vydržia cez 200 000 km a stoja pár eur. Zadné bubnové brzdy majú slabšie motorizácie. Tie nad 66 kW už dostali nechladené kotúče. Na niektorých trhoch boli však pre túto verziu príplatkové, preto môžete naraziť aj na Fabiu so 66 kW motorom a bubnovými brzdami. Ponuka bola a rozsiahlejší ako v prípade najnovšej Fabie. Základom bol trojvalcový litrový zážihový jednolitrový MPI motor, vyššie stál štvorvalec 1.2 TSI. Ten nahradil v roku 2017 preplňovaný trojvalec 1.0 TSI. Limitovaná verzia Edition R5 mala preplňovanú 1.4 TSI, tých sa však predalo len pár stokusov. Základný trojvalcový liter bez turbodúchadla má nepriame vstrekovanie, je teda ideálny na krátke meské trasy. Má veľmi krátke prevody a tak na diálnici točí vysoké otáčky. Väčší štvorvalec 1.2 TSI je iný ako ten zo začiatku minulého desetročia s kódom EA111 a nemusíte sa ho báť. Slabšia verzia má 5-stupňovú, silnejšia už 6-stupňovú manuálnu prevodovku. DSG prevodovka je tu malá DQ200 so suchými spojkami. Nie je príliš vhodná do mesta a po 100 000 km vás môže potrápiť výmena spojkovej časti. Častým problémom pri tomto motore sú ešte prekúsané káble od Lambda Sondy. Litrový trojvalec s turbodúchadlom, ktorý nahradil 1.2 TSI, má tiež 5 alebo 6 stupňové manuálne prevodovky, nemá však dvojhmotnostný zotrvačník. Na voľnobehu je tak jeho trojvalcový chod nezanedbateľný a niekomu to môže prekážať. Zatiaľ tieto motory jazdia bez výrazných problémov, rovnako sú aj výkonovo dostatočné. Len opäť pozor na malú prevodovku DSG. Pri preplňovaných motoroch s priamým strekovaním sa môže objaviť problém s karbonovaním sacích ventilov, je to však daň za moderný benzín. Do modernizácie bol dostupný aj posledný diesel 1,4 TDI. Nešlo už o starý motor so strekovaním pumpa díza, ale o modernejší z Common Rail. Má tiež tri valce a tak výraznejšie trpí dvojhmotnostný zotrvačník. Môže mu tiež prasknúť PDF a sem tam sa objavia aj problémy so zaseknutou vodnou pumpou a prehriatým motorom. Predísť sa tomu dá výmenou chladiacej kvapaliny za novší typ, ktorá nelepí vodnú pumpu. V opačnom prípade a pri aj prísť na dialničné odpočívadlo s teplotou v červenom poli môže znamenať aj zničenie hliníkového bloku. Spotreby malých benzínových motorov klesli na takú úroveň, že diesel by mal zmysel len pre niekoho, kto jazdí 10 000 km ročne, čo nie je častý prípad pre vodičov Fabie. Obe výkonové verzie mali len 5-stupňovú manuálnu prevodovku, slabší motor mohol mať aj malé 7-stupňové DSG. Z oblasti podvozka trápi vodičov vrzganie od prednej nápravy. Takmer vždy to spôsobuje uloženie stabilizátora. Klepanie zaznamená, že treba vymeniť samostatné tyčky stabilizátora. Často odchádzajú H7 žiarovky, ktoré má verzia s projektorovými svetlami. Interiér nevrzga ani po rokoch, úroveň vypracovania je veľmi dobrá. Silnejšie verzie majú účinné predné brzdy, s tým však prichádzajú aj zadné kotúčové brzdy, ktoré v meste a na krátkých trasách často hrdzavejú. Skôr ich teda vymeníte z dôvodu zhrdzavenia ako z jazdenia. Fabia je zatiaľ dobre antikorózne ochránená, problémom je priestor okolo zadného osvetlenia tabulky z evidencia číslom. Riešením je výmena bežných žiaroviek za LED, ktoré ponúka aj priamo výrobca a preprogramovanie jednotky. Fabia je vhodná do mestského prostredia, kde je najideálnejšou verziou najslabší motor 1.0 MPI. Kto sem tam vybehne na diálnicu či na dlhšiu trasu, nemusí sa báť ani preplňovaných motorov 1.2 a 1.0 TSI. Vznetový 1.4 TDI vo Fabii nie je odporúčanou verziou. Jeho plusy môžu rýchlo prevýšiť mínusy dízlových motorov. Treba sa len pripraviť na vyššiu cenu jazdených fábí a tiež zabezpečiť lepší systém proti odcudzeniu.